Mám tam už dať niečo? Šunku tam dám? Spagety už máme? Zvonujem. Nemáme. A prečo? Však ešte nevrie voda. Neviem, sme pozabudli na to asi, čo ideme variť, že budú tam aj špagety, keďže varíme špagety. Špagety potrebujú 12 špagety, minút. Špagety, do hrnca, šikovno, 13 minút. 13 minút máme a... Zapni ich tam. Potrebujeme Koľko? Ten čas. Vyber. Šikovno, šikovno, šikovno. Ešte. Mikado. Ešte tam daj. Nemusíš po jednej to zberať. Dobre. Ona ich počíta, koľko ide? 30 000. Dobre, kočka. Iba som si tak odhadom typla.